Vždy, keď Európska únia zavedie nejaký nový colný systém, vynorí sa tá istá otázka. Je to naozaj krok vpred, alebo len ďalšia byrokracia, ktorá všetko skomplikuje? Dnes sa pozrieme na systém ICS-2. Je to naozaj tá sľubovaná bezpečnostná brána, ktorá chráni náš trh? Alebo sa len vytvorila ďalšia digitálna zápcha, ktorá spomaluje obchod? No a presne toto, ruku na srdce, napadne asi každému z biznisu ako prvé. Ďalší colný systém? Super. Ďalší formulár, ďalšie klikanie, len aby tovar mohol prejsť cez hranice. Ale je to pri ICS-2 naozaj iba o tomto? Dobre, poďme si to rozobrať pekne po poriadku. Prvý bod je absolútne kľúčový. Toto naozaj nie je len o ďalšom papierovaní. Takže čo to vlastne je? Oficiálne je to systém predbežných informácií o náklade. Celý jeho zmysel je zvýšiť bezpečnosť v dodávateľských reťazcoch. V praxi to znamená jediné. Firmy musia poslať všetky dôležité bezpečnostné údaje o tovare ešte predtým, ako sa ten tovar vôbec vydá na cestu do Únie. A tu je ten najdôležitejší posun v myslení. Logika za ICS-2 nie je trestať firmy a spomalovať obchod. Práve naopak. Celé je to postavené tak, aby colníci vedeli identifikovať podozrivé zásielky a potenciálne riziká ešte skôr, ako sa tovar fyzicky dostane na naše územie. Skúsme sa na to pozrieť ešte z iného uhla. Namiesto byrokratickej prekážky si ICS-2 predstavme skôr ako takú digitálnu bezpečnostnú bránu. Ten proces je v princípe celkom priamočiary a má 3 hlavné kroky. Poprvé, firma podá tzv. Vstupné súhrnné colné vyhlásenie, skrátené ENS, ešte predtým, ako sa tovar pohne. Po druhé, colné úrady si tieto dáta vezmú a urobia analýzu rizika. No a po tretie, ak nájdu nejaký problém, okamžite zasiahnú. Môžu si vypýtať ďalšie papiere alebo dokonca vydať pokyn, aby sa ten náklad vôbec nenakladal na loď či kamión. A toto to ukazuje úplne dokonale. Kým doteraz sa väčšinou problémov riešila až vtedy, keď kontajner dorazil na hranicu a vytvorila sa zápcha, z ICS-2 je cieľom odhaliť riziko oveľa skôr. Je to vlastne prechod od hasenia požiarov k ich prevencii. Od reaktívneho k proaktívnemu prístupu. No a tento nový prístup so sebou prináša 3 naozaj veľké a konkrétne výhody. Výhoda číslo 1. Včasné odhalenie. To, že dokážeme zachytiť nebezpečný alebo nelegálny tovar ešte predtým, ako sa dostane do Európy, je obrovský bezpečnostný skok vpred. Po druhé, štandardizácia. Systém tlačí všetkých k tomu, aby fungovali digitálne a jednotné bez zbytočných papierov. No a po tretie, komplexnosť. Toto sa netýka len lodí, ale postupne pokrýva úplne všetko. Leteckú, námornú, cestnú aj železničnú dopravu. Tento časový plán jasne ukazuje, že nejde o nejaký krátkodobý experiment. Systém sa zavádza pekne postupne vo fázach, čo len potvrdzuje, že sa stáva úplne kľúčovou súčasťou európskej colnej a bezpečnostnej infraštruktúry. Dobre, doteraz to znelo celkom fajn však, ale ako to už býva, každá minca má 2 strany, pretože každý, aj ten najlepší digitálny systém, má svoje slabiny. Čo sa teda stane, keď sa táto naša digitálna bezpečnostná brána jednoducho zasekne? Celá moderná logistika dnes stojí a padá na digitálnych systémoch, ktoré sú navzájom prepojené. Sú nevyhnutné, aby všetko bežalo rýchlo a efektívne. A taký dokonale prepojený systém je snom každého. Ale zároveň je aj dokonalým systémom pre totálne zlyhanie. Pretože ak vypadne jedna jediná, no kľúčová časť, problém sa okamžite ako domino efekt prenesie do celého reťazca, do dopravy, na colnice, do skladov a samozrejme nakoniec aj do peňaženiek firiem. A nemyslíte si, že je to len nejaká teória? Vôbec nie. V apríli 2026 sa presne toto stalo. Toto je úryvok z oficiálneho oznámenia lodného giganta Maersk. Úplne jasne tu informuje o výpadku systému ICS-2, ktorý im kompletne narušil spracovanie kľúčových colných dokumentov. A pozrime sa, ako rýchlo to eskalovalo. 10. apríla systém vypadol. Už o 3 dní neskôr najväčšie prepravné spoločnosti vydávajú varovania a v nasledujúcich dňoch sa ten digitálny problém premenil na veľmi reálne fyzické dôsledky, tisíce nevybavených podaní a obrovské meškania v prístavoch. Tento incident nám všetkým ukázal novú realitu, v ktorej jednoducho musíme fungovať. A z toho vyplýva niekoľko veľmi dôležitých ponaučení. Takže čo si z tohto celého odniesť? Čo si z toho majú zobrať firmy, ktorých biznis závisí od toho, či im tovar príde na čas? Viete, v takej situácii je strašne ľahké začať ukazovať prstom a hľadať vinníka.
Ale povedzme si na rovinu, to nikam nevedie. Oveľa dôležitejšie je zamerať sa na budovanie vlastnej odolnosti. Zodpovednosť firmy nie je v tom, či môže za výpadok nejakého európskeho systému. Je v tom, či je pripravená na svet, v ktorom sa takéto veci jednoducho dejú a budú diať. A táto odolnosť stojí na niekoľkých úplne základných pilieroch. Po prvé, mať absolútny poriadok v dátach. Po druhé, presne vedieť, kto v tom vašom komplikovanom reťazci je zodpovedný za podanie ENS. Po tretie, mať pripravený krízový plán, ako komunikovať s zákazníkmi, keď nastane meškanie. A po štvrté, a to je kľúčové, dokonale poznať limity vlastných poistiek a zmluv. Pretože spoliehať sa na to, že každú škodu len tak prenesieme na niekoho iného, je žiaľ ilúzia. Takže keď sa vrátime úplne na začiatok, ICS 2 rozhodne nie je len zbytočná byrokracia, je to nevyhnutný bezpečnostný nástroj, ale incident z apríla 2026 nám ukázal tú druhú, zraniteľnú stránku. A preto dnes potrebujeme dve veci naraz. Rešpekt k významu takýchto systémov, no zároveň aj obrovskú pokoru pred slabinami nášho dokonalé, no zároveň krehko prepojeného sveta.